slovenských hokejkov nad Indrašisom. Raza Juraj s pukom. Stále Slavkovský a Kudlevský schytá jeho pokus. Na opačnú stranu, kde je Slavkovský. Nemec nabité pre Hudáčka, ešte príležitosť Slavkovský. Kudlevský zhodoval, opäť Nemec. Nabité. Tu už Tomáš Tatár. Stále Tatár. A výborne to pospíšil, mienial na zelenejší žrt Slavkovský. Slavkovský sa naopak snaží byť. Dostal tempo pod kontrolu a snažil sa Kudlevský sa nachytať. Ešte prihrávka pred bránu Hrivík Slavkovského. Nedostali sme puk do brány. Opäť Slavkovský na modrej koch. Slavkovský mieša puk a posiela ho na to. Poďme sa pozrieť ešte raz Hrivíkov súboj s Freibergsom. Slavkovský odtiahol puk. Periférne zbadal, že tam Cehlárik pôjde do predbránkového priestoru. Geniálne! Čakal na ten správny moment, kedy, aj keď to bolo s tečom korčule, to je jedno. Jednoducho dal to tam, čakal na Petra Cehlárika, kým si tam nakorčuluje. A verím, že takto to vyzerá nielen tu vo fanzóne a na štadióne, ale kdekoľvek ten hokej pozeráte. Tak dá Juraj prvý gól, alebo nie? Dáva ho! Je to tam! Juraj dáva ho v pravý čas. Veľmi rýchlo strela. Ďakujem.